Počas týchto troch dní sa na našej škole uskutočňuje praktická časť odbornej zložky maturitnej skúšky žiakov 5. H triedy, to znamená študijný odbor Hotelová akadémia. Príprava žiakov na túto praktickú časť maturitnej skúšky prebieha už od začiatku školského roka a od tohto termínu žiaci si postupne pripravujú akúkoľvek teoretickú časť. To znamená, majú vypracovanú prácu, ktorá je v rozsahu tých 40 až 60 strán. Zháňajú si postupne sponzorov, vypracovávajú si receptúry, jedálne lístky a zabezpečujú si inventár. Ako ste sa pripravovali na dnešný deň? Ťažko, ale dalo sa, zvládli sme to. Pripravovali sme sa vlastne od nedele, pripravovali sme sprejera, pripravovali sme jedlá, nakupovali sme, ale zvládli sme to našťastie dobre. Dosť je ťažká najprv organizácia práce, takže kým sa ešte dneska zabehneme, tak to bude chvíľku trvať, ale myslím si, že to bude v poriadku, ale bolo to dosť náročné. Študenti sa zameriavajú každý rok na iné svetové kuchyne. Tie si vyberajú sami za pomoci odborných pedagógov. Výber závisí od momentálnych trendov a atraktivity jednotlivých kuchyň, ako i od dostupnosti potrebného materiálu a surovín. Počas tohto gastrofestivalu máme kubanskú reštauráciu, máme reštauráciu street food, taliansku, slovenskú a kaviareň. Prečo ste si vybrali práve túto kuchyňu? Pretože kubánska kuchyňa ma zaujala už minulý rok, keď som si ju vyberala ako záverečnú prácu v štvrtom ročníku a profesorkám sa moja práca páčila, tak sme si ju vybrali. Má veľmi zaujímavé pestré jedlá, koktejly, rumy. Študentov počas celých troch dní trvania festivalu pozoruje a hodnotí maturitná komisia. Výstupom hodnotenia je známka, ktorá je súčasťou maturitného vysvedčenia. Hodnotíme jednak aj tú písomnú časť, ktorá súvisí s prípravou gastrofestivalu a takisto aj ich manažerské schopnosti. Po ukončení gastrofestivalu musia si vypracovať ekonomickú agendu, to znamená účtovníctvo a jednotlivé tie kuchyne aj hospodárske výsledky musia preukázať svojim odborným učiteľom. Na realizácii festivalu sa podieľali i študenti nižších ročníkov, a to ako pomocný personál, ktorí boli taktiež hodnotení. Reakcie účastníkov gastrofestivalu sú zatiaľ vynikajúce. Čo ste mali na obed? My sme si dali tie žabacie stehienka. Ako vám chutili? Bolo to výborné.